rozhlédnutý. Tak ďakujeme, myslíte si Artu? Kam ide teraz? Ideme pracovať. A čo by si odkázal doktorovi Robertovi Ficovi? Len toľko, že raz príde aj na ňo. Božie mlyny melú pomaly, ale isto. A tu je tá pravda vzadu. Tu mu nepomôže ani peniaze, ani známosti, ani finančné skupiny, žiadne. Hoci sa Smer hlási k sociálnej demokracii, nerieši dôsledne sociálne otázky. No, sa chcem spýtať, to kedy ste na to prišli, že Smer nerieši sociálne otázky? Tak pred rokom. Pred rokom? Ale ja sa nebojím, lebo som napísal aj Ficovi, aj prezidentovi, aj predsedovi Národnej rady teraz. Vieš, kto je predseda Národnej rady? Taký sopliak, jak sa volá? Pelerín. Bývalý minister školstva. Pelerín, absolútne špička Vandrákov. Zemský rád.